Bratia a sestry, chcel by som vás privítať na tomto stretnutí rodákov, ale zároveň som chcel privítať hlavného celebranta dnešnej svätej omše, kázateľa Alexandra Líšku, ktorý pred niekoľkými rokmi tu pôsobil ako náš kapelán. Srdečne ťa vítam v tejto farnosti a naozaj chcel by som, aby táto omša bola preniknutá aj spomienkami, ale radosťami a zároveň aj pri tejto svätej omši budeme posväcovať námestie svätého Michala, ktoré tak tiež teraz stojí v tomto mesta Žiadne. Aby sme mohli sláviť svätú omšu naozaj s radostným srdcom, pozrieme sa do svojho vnútra, uznajme, ľutujme všetky naše hriechy. Zanúrožme všetkých tých, ktorí prichádzajú na toto miesto, vracajú sa domov, ale zároveň nie aj z tohto miesta odišli na večný odpočinok. Neozaj chvála a prosba znášajú sa pri tejto svätej omši s tým srdcom. Uznajme a ľutujme všetky naše hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu váš. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do života večného. Amen.
Bože, potešuješ nás výročným sviatkom apoštolov Filipa a Jakuba. Na ich orodovanie daj nám účasť na utrpenie a zmrtvých vstaní Tvojho Syna, aby sme ťa vo večnosti mohli vidieť z tváre do tváre, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Jána. Milovaní, každý, kto verí, že Ježiš je Kristus, narodil sa z Boha. A každý, kto miluje Boha ako Otca, miluje aj toho, kto sa z Neho narodil. Podľa toho poznáme, že milujeme Božie deti, keď milujeme Boha a plníme Jeho prikázania. Lebo láska k Bohu spočíva v tom, že zachovávame Jeho prikázania. A Jeho prikázania nie sú ťažké. Veď všetko, čo sa narodilo z Boha, premáha svet. A tým víťazstvom, ktoré premohlo svet, je naša viera. Veď kto iný premáha svet, ak nie ten, kto verí, že Ježiš je Boží syn? Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezánom. Bratia, už nie ste tí cudzinci ani prišelci, ale ste spoluobčania svätých a patríte do Božej rodiny. Ste postavení na základe apoštolov a prorokov. Hlavným uholným kameňom je sám Kristus Ježiš. V ňom celá stavba pevne pospájaná rastie v svätý chrám v Pánovi. V ňom ste aj vy budovaní do Božieho príbytku v duchu. Počuli sme Božie slovo.
Čítanie zo svätého Evanília podľa Jána. Ježiš povedal Tomášovi: Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi iba cezo mňa. Ak poznáte mňa, budete poznať aj môjho Otca. Už teraz ho poznáte a videli ste ho. Filip sa ozval: Pane, ukáž nám Otca a to nám postačí. Ježiš mu vravel: Filip, toľký čas som s vami a nepoznáš ma. Kto vidí mňa, vidí Otca. Ako môžeš hovoriť, ukáž nám Otca? Neveríš, že ja som v Otcovi a Otec vo mne? Slová, ktoré vám hovorím, nehovorím sám zo seba, ale Otec, ktorý ostáva vo mne, koná svoje skutky. Verte mi, že ja som v Otcovi a Otec vo mne. Ak nie pre iné, aspoň pre tie skutky verte. Veru, veru, hovorím vám, aj ten, kto verí vo mňa, bude konať skutky, aké ja konám, ba bude konať ešte väčšie, lebo ja idem k Otcovi. A urobím všetko, čo budete prosiť v mojom mene, aby bol Otec oslávený v Synovi. Ak ma budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to urobím. Počuli sme slovo Pánovo. Milí duchovní, otec Tomáš, členovia obecného zastupiteľa, bratia a sestry v Kristovi, milí rodáci. Tento deň patrí im vám. Vám Boh pripravil slovo. A možno na úvod treba povedať, prečo tento deň má svoj význam. Jednak je to oslava toho, čo spoločne predkovia vybudovali, čo na tejto pozemskej púti zveľaďujeme. Ale na druhej strane je tu aj ukážka toho, čo nám hovoril apoštol Pavol v liste Efezanom v 2. čítaní. Sme postavení na základe apoštolov. Sme spoluobčania svätých a patríme do Božej rodiny. Tak ako rodáci sa stretávajú domov, prichádzajú plní radosti, aby si odpočinuli, aby načerpali doma v kruhu svojich najbližších povzbudenie, nejakú radosť. Tak sa Božia rodina stretáva pri oslave nebeského Otca. Ale nebeský Otec ukazuje ten rozmer, že patríme ešte do väčšej rodiny, k väčším rodákom, a to sú spoluobčania svätých, tí, ktorí už žijú v Božej náruči. A tak ako človek naozaj zveľaďuje svoj domov, nemali by sme zabudnúť pri takejto príležitosti uvedomiť si, že apoštol Pavol nás upozornil, že naša vlast je v nebi. Takže zveľaďovať aj ten domov, ktorý nás čaká proste. Ako to môžeme robiť? Celkom jednoducho. Zachovávať Božie prikázania. Uholný kameň celej tej stavby. My sme na sviatok svätého Cyrila Metoda otvorili na sviatok svätého Cyrila Metoda sme začali prežívať jubilejný rok, kde si pripomíname 1150 rokov od ohlásenia Božieho slova našim krajanom, našim predkom v jazyku, ktorému rozumeli. Teda predovšetkým našu nebeskú vlast musíme budovať cez ten základ, ktorý sme dostali. A to je Sväté písmo, poznávanie našej viery, prežívanie viery, prijímanie sviatosti, aby naozaj ten príbytok, tú Božiu vlast sme budovali my všetci.
Nie je to dielo len nás kňazov, reholných osôb, ale dielo každého jedného spoluobčania, ktorý patrí do Božej rodiny. A tak v tento deň, keď sa radujeme z toho, že sa stretávajú rodáci, tí, ktorí už možno odišli za hranice tohto katastra, nech je to aj radosť z toho, že patríme aj sme rodáci Božieho kráľovstva. Teda neba, kde nás očakáva milujúci Otec. A cesta, ktorá tam vedie, je podobná ceste, po ktorej sa možno dennodenne človek prichádza. Ide do práce, z práce, ide domov. Takýmto každodenným osvojením si aj prežívania viery, nielen zo zvyku, ale živého prežívania viery, aby to nebolo len v mojich slovách, ale svedectvom môjho života, aby sme takýmto spôsobom my všetci priložili ruku k dielu a snažili sa naozaj budovať to Božie kráľovstvo aj na tejto zemi, už teraz ako bratia a sestry, ako rodáci, s ktorými nás spája láska Božia, a potom prežívanie viery ako svedectvo pre tých, ktorí prichádzajú na návštevu, ktorí tam zavítajú, aby boli prijatí tak, ako by sme chceli byť prijatí my. Pamätajme pri tejto svätej omši a prosme o odvahu. Tak, ako máme odvahu pustiť sa do práce stavby, zveľaďovania našej obce, našich miest, našich príbytkov. Vyprosme si v tomto roku práve svätého Cyrila Metoda odvahu budovať aj tú nebeskú vlast. Aby sme sa tak, ako sa teraz stretávame, mohli raz stretnúť v tej Božej vlasti, ku ktorej my všetci smerujeme. Amen. Verím v Boha. Milovaní bratia a sestry, svätý apoštol Filip bol prítomný pri zázračnom rozmnožení chleba. Svätý apoštol Jakub vynikal horlivosťou hlásaní Kristovho učenia. Obaja Krista hlboko milovali a usilovali sa žiť podľa jeho prikázaní. Nasledujme ich príklad a v modlitbách volajme k nebeskému Otcovi. Bože, daj, aby všetci služobníci Tvojho oltára zachovávali apoštolskú tradíciu cirkvi. Daj, aby sa v celom svete stále rozrastal počet Tvojich veriacich, ktorí ťa budú nasledovať s nerozdelením srdcom. Daj, aby sa život učiteľov náboženstva shodoval s vierou cirkvi.
Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj, aby sme si vážili dar modlitby a vedeli ti v modlitbe ďakovať, chváliť ťa a prosiť. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj, aby naši zosnulí uvideli v nebi oslavenú cirkev v celej jej nádhere. Prosíme ťa, vyslíš nás. Milostivý Otče, Tvoja láska preniká srdcia veriacich, vyslíš naše prosby a pomáhaj nám prijímať Tvoju lásku, žiť v Tvojej milosti a nasledovať ťa ako apoštoli, aby sme sa raz s nimi mohli stretnúť v nebeskom domove skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Dobrotivý Bože, príjmi obetné dary, ktorý Ti prinášame na sviatok apoštola Filipa a Jakuba a pomáhaj nám uvádzať do života rídzu a bezchybnú nábožnosť skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, svätý Oče všemohúci a večný Bože. Lebo Ty, večný pastier, neopúšťaš svoj ľud, ale prostredníctvom svojich svätých apoštolov stále ho chrániš. Aj naďalej ho opatruješ pod starostlivým vedením Tých, ktorých si ako zástupcov svojho Syna ustavil za duchovných pastierov. Preto s anielmi, archanielmi
a so zástupmi všetkých svätých spívame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Naozaj si, svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On, prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Na tajomstvo viery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť.